Čo povíš do vlogu? Tak to bude spať dneska. Ty ako? Ja budem spať takto. A ty čo? Ty ako? Počkaj, že našlo, že do takto budem takto plieskať. Takto, že... A potom... A potom ale musím... Jak vidí hajzlí. Že za to musím len takto, lebo mám pošleté koleno, tak takto. A spredu sa nekoná. Mám hodný koleno povím. Oj, že mám bobo. Spredu si udám, keď takto. Na našej posteli. Na mojej posteli nebudeš ty jebať. A ona... Večer, ja som Laura. Laura je veľká káderka. Hrá volejbal, cvičí. 3:04. Ráno. Sú 3 hodiny ráno. Ja som spoznával, objavoval. My sme sa spoznali dosť dobre. Hej? Nemám náladu to ani hodiť. Neviem zavolať Adamovi. Bola sa, tak sa nechal byť. A pôjde. Aha, to vyhal. Keď som sa naučil na šigave. No píšej. Jak by sa to zhodnotil, tak na dobrú. Tá, priemerná 5-10. Dala by sa vyjebať na inú noc. Zo zadu pekne a potom už posať pekne, jak sa zhodí. Hop. Poďte tu, jak som sedel, ty kokot. Otvoril si jeho instantku. Aj. Tebe jebe? Čo? Ty mám dať facku? Daj, čo mám spraviť? Vieš, jak mi to? Mal ženskú Filip tam. Dosť dobre, 7%. Koho si mal? 7%. Počkaj. Nepí teraz, keď sa si rozprávam. No nehajo, prečo? V kuse šikanuješ, čo si ty? Prečo mu to dáva? Šušňa, nosí natáča. Prečo? Tá budova. Ukáž. Obracaná. A kde Najmodernejšia laser arena. Ty to v kúpeľni sám pre seba otvoril. Bomba svetové. Zimovorek na palacinky. Ó, Ronaldo môže. The bar closes and you feel like falling down. I'll carry you home tonight. We are young, so let's set the world on fire. Čo to je za auto? Moza. Čaute, takže keď budete vážne tvrdo makať a pôjdete si za svojím, tak aj vy sa budete mohli na takýchto autíčkach. Ohnite z jednu ruku. Vyklúčno. Víš, to vrzgo. Ten gauč. Chlapci, jak sa kazíte cigaretami. Toto nepoznáš tento trik? Rychlost. Já jsem rychlost. Jeden vítěz. 42 lůzrů. Lůzry žeru k snídani. Snídani. Mohl bych se nasnídat. Jen něco menšího. Ne. Soustřeď se. Rychlost. Rychlejší. Rychlej a zběsilej. Já jsem Blesk. Hej, Blesku, seš ready? Yeah. Blesk je ready.
Veľká žena vymodnená a pozerajte, tí ponožky zajebané.